tu máte, vás vítam u nového videa. Priatelia, jak som minule našrtol v iPade Pro M5, si rozoberiem taktiež aj MacBook, ktorý vlastne nám ukáže, čo vlastne je Apple schopný natrepať do jedného zariadenia. MacBooky si určite každý jeden z vás videl, je to proste nabuchaná mašina, ktorá stojí 2000 eur a vácej, ale na to sa nezameráme. Zameráme sa na to, čo je vo vnútri toho celého MacBooku, alebo respektíve notebooku, ktorý tam vlastne je. Takže webkamera má 12 megapixelov, čo vlastne som taký, že minulá ako ten rap typ, ktorý vlastne robili tieto tu hrany, tak dali, že môže byť 1080p. Prečo máme zrazu 12 megapixelov? Chcem sa opýtať, prečo to tam je, ako halo. Samozrejme, potom tam je maximálna výdrž batérie 24 hodín, čo ja v tom vidím, že proste ideme teraz všetko dávať na jeden deň, aby si ľudia mohli všetko znova nabíjať, aby to bolo všetko úplne, že perfektné. Jej! Karim! No a proste ma to najviac vytočilo, pretože Apple sa prezentuje tým, aké to je nabuchané, aké to je dobré, je výborné. Zrazu začne čítať špecifikácia a tam 12 megapixelový predná kamera, webkamera. To je proste, že ja to nechápem, prečo. No a samozrejme tam ešte sa dávajú taktiež briky, nabíjacie briky. Viete, čo sú brick, dúfam, takže som rád za to, že to viete. Tak má to, že 96 W a môže to maximálne nabíjať, myslím, že 72,6 W. Neviem, nie som si istý, ale proste je to tak strašne super nabuchaný vec, že proste to len kvôli tomu by som redine kupoval počítač, reálne MacBook. A kvôli tomu by som kupoval aj celkový setup, čo sa toho týka. Lebo je to nabuchaný telefón a mne sa páči strašne, ak je Apple proste pripojený na všetko, že proste jedným airdropom to tam máte za pár sekúnd a nemusím cez Androidy riešiť ulož to a také proste veci. Takže som rád za to, že to je proste tak, jak to je a som za to veľmi rád. Ale maximálne, čo by som chcel skúsiť, je určite iPad. To je v ďalekej budúcnosti, čiže uvidíme, ako to bude. Ja dúfam, že vám toto videjko páčilo, pokiaľ áno, tak dajte odber a zvonček. A v ďalšom videu si rozoberieme celý Apple event. Čaute.